No pozrite sa, je nás dosť veľa. Kde sa my budeme takto trmácať? Po autobusoch aj s batožinou. A to nebude dobre. Čo keď sme si prenajali karaván? Hurá! A čo je to karaván? Karaván to je také veľké auto, v ktorom sa dá aj bývať. Hurá! A zmestíme sa do neho všetci? No jasné. Super! A tak okamžite prešli k činu. Veľmi rýchlo sa prebrali, v trávičke zotreli rosu a ňou si umyli očká a uška a zúbky a Fia Zajko zavelil a ideme. A pobrali sa v najbližšej požičovni karavanov, ktorá bola zrovna na kraji toho lesíka, lebo tam bol aj veľký kempingový tábor a oni zároveň aj požičiavali tie karavany. Teda poviem vám, bolo to veľmi zvláštne, keď ich tam uvideli. Ale oni sa dohodli, že aby nezbudzovali pozornosť, tak sa zvieratka ukryli za pníčky a v kríčkoch a išla to celé vybavovať len Lenka. Lebo viete, vzbudiť zbytočnú pozornosť, to sa hneď každý začne vypytovať a začne mu to byť divné a to není dobré. No a Lenka to vybavila veľmi rýchlo, pretože peniažkov mali ešte dosť, tak skrátka prenajala ten najväčší karaván, aký tam mali. A ten bol naozaj parádny. Velikánsky volant, taký, že keď si zaň Lenka sadla, tak musela mať takto rozpažené ruky, aby ho chytila celý. Bolo to naozaj veľké auto.